nemocných, trápených rozličnými neduhmi, aj mnohých démonov vyhnal a nedal démonom hovoriť, lebo ho poznali. Čiže práva bohoslúžba je taká bohoslúžba, keď ľudia dostanú nádej k životu a ako som hovoril, to, čo človeka najviac kvári, je buď zdravie, alebo aj démoni. No a ľudia povedia, že ja démonov neverím. Poviem vám niekoľko príbehov démonizovaného človeka. Kto môže byť démonizovaný človek? Démonizovaný človek je taký človek, ktorý napríklad nevie odpustiť. Prežil si ťažkú situáciu, napríklad si mal zlého otca, ktorý ťa týral, alebo otec, ktorý zneužíval dcéru, alebo si mal zlého manžela alebo manželku a v podstate sa stane jedna vec, že sa rozvediete a v srdci mu nevieš odpustiť. A aj sa snažíš, chceš sa mu pomstiť, ale vieš, kto na to kruto najviac doplatí, to si ty, ktorý nevieš odpustiť. Toto je príbeh človeka, ktorý vie byť posadnutý démonmi, alebo poviem všetky sexuálne zvrhlosti. Ľudia chcú, poviem to tak, že keď Fero žije s Ferom a Jožo s Jožom, a dneska je to už moderné, že povedia, že to je v poriadku, že to je dnešný štandard, ale nie je to normálne. V Biblii je napísané, že manželstvo má byť manželstvo muža a ženy, pretože jedine takýto zväzok vie splodiť deti. Takže démonsky posadnutí ľudia sú napríklad aj takíto a mnohí ľudia hľadajú psychológov, psychiatrov a chcem povedať asi to, že práva biblická bohoslúžba je taká, že keď ľudia na ňu prídu, tak tam zistia mnoho razy, že sú posadnutí démonov. Napríklad poviem nejakú sexuálnu zvrhlosť, ktorú dneska považujú ľudia úplne za normálnu. To je démonická posadlosť, z ktorej musí byť človek vyslobodený skrze ľudí, ktorí majú autoritu a moc od Boha, ktorí tomu veria, ktorí na teba položia ruky a budeš uzdravený. Takže Ježiš robil toto, cirkev má tiež robiť toto a ja ti prajem, aby si bol oslobodený od všetkého, ako som hovoril, že tá démonská poviazanosť môže mať rôzne prifarbenia, nie len sexuálneho charakteru, ale môže tam byť nenávisť, neodpustenie, horkosť, nevraživosť, vzbúra, tam je toho strašne veľa. Človek si v tomto nevie pomôcť, ale ten, kto ti vie pomôcť, je Ježiš, ako som hovoril, príjmi Ježiša do svojho života, dá ti nádej, dá ti novú inšpiráciu. Opakujem, sme tu každý piatok od 4. do 7. a to je všetko asi. Pokračujeme ďalšími piesňami.